Drahí bratia a sestry, v dnešnom prvom čítaní sa nám Božie slovo prihovára skrze knihu Múdrosti. A je to zaujímavé, že kniha Múdrosti vzniká pomerne neskoro. Je to taká kniha, vlastne keby sme hovorili o vzniku tej knihy, tak je to posledná kniha zo Starého zákona. Bolo napísaná niekde v 2. storočí pred Kristom, to znamená ani nie 200 rokov predtým, než sa všetky proroctvá Starého zákona vyplnili v osobe Ježiša Krista. A tak môžeme považovať túto knihu, že to už nie je len nejaká suchá teória, že nie je to rozprávanie o nejakých veciach, o ktorých niekto povedal, ale že kniha múdrosti sa volá knihou múdrosti aj práve preto, že v slovách tejto knihy cítiť aj istú prax, istú skúsenosť. Ľudia už mali vlastnú skúsenosť s tým, že sa Božie slovo naplňa v ich živote. A práve preto je veľmi dôležité a vždycky také obohacujúce čítať práve knihu múdrosti. A v tomto dnešnom krátkom úryvku sa hovorí o tom, že Boh nestvoril smrť, ani sa nekochá v zániku žijúcich. A tak vidíme, že to už nie je len nejaká múdrosť, ktorú odovzdávali nejakí rabíni z pokolenia na pokolenie, ale je to niečo, čo už mal ľud Starého zákona krátko predtým, než prišiel Spasiteľ, Boží syn, už to mal dávno vyskúšané. Že skutočne vnímali tak, že Boh smrť nestvoril, ani nemá záľubu v tom, že keď niekto umiera. A práve preto vychádza Boh zo svoju iniciatívu a ľudia to vnímali, že on zachraňuje človeka. Robí všetko preto, aby ho vytrhol z pazúrov smrti. Sám svetopisec nám pripomína, že smrť prišla preto, že diabol závidel človeku. Závidel človeku to, že si ho Boh takto zamiloval, že celú svoju vôľu a celé svoje snaženie prispôsobuje tomu, aby zachránil človeka od večnej smrti. A práve preto smrť okusí iba ten, kto patrí diablovi. Ale ten, kto patrí Bohu, je stvorený na to, aby žil večne. Môžeme si povedať, že keďže diabol je ten, ktorý dokáže takto spútať toho človeka, že dokonca ho vie priviesť k večnej smrti, že to musí byť skutočne niekto, kto je veľmi silný, kto je mocný. Ale dnešné čítania nám ukazujú v tom, že je ešte niekto silnejší, ako je diabol, a to je Boh. Pretože diabol nie je schopný nikoho z Božej náruče vytrhnúť. Nikoho, kto patrí Bohu, a kto je predurčený pre večný život, diabol nie je schopný prísť do toho života, do tej Božej blízkosti a vytrhnúť človeka z Božej náruče. Ale tak, ako sme to spievali, počuli v tom žalme medzi čítaniami, Boh je ten, ktorý dokáže zostúpiť aj do podsvetia a od brán smrti vytrhnúť človeka späť k životu. Teda je neporovnateľne silnejší ako diabol. Čo to pre nás znamená? Práve to, že my sa nemusíme báť. Veľakrát našim životom otriasa nejaký strach, nejaké pochybnosti, neistota. Je to niečo, čo dokáže nás ľudí veľmi skľúčiť, veľmi obmedziť. Ani si to, mnohokrát by sme si to nepripúšťali, kým to na nás nedoľahne. Akú veľkú moc, ako veľmi môže našim životom zachvieť práve strach, práve taká neistota, obava. A preto nám Božie slovo hovorí, že ten, kto patrí Bohu, sa nemusí bať smrti. Iba ten, kto patrí diablovi, iba ten má už jasne vyrieknutý ortieľ nad sebou. A preto je dôležité, aby sme toho Boha vo svojom živote hľadali. Jeho blízkosť a prítomnosť v našom živote je nesmierne dôležitá. V dnešnom evanjeliu vidíme dve uzdravenia. Prakticky jedno sa týka tej Jajrovej dcery, 12-ročného dievčaťa, ktoré sa tešilo zo života. Vieme si predstaviť, že keď má dieťa 12 rokov, že je plné energie, že je ho veľmi ťažko zastaviť, že je rado stredobodom pozornosti. No a práve takéto dievča 12-ročné je dnes v ohrození života. Prichádza otec, posiela teda svojich služobníkov, aby povedali Ježišovi, že jeho dcéra umiera, aby prišiel a ju zachránil. A Ježiš Kristus sa skutočne vydáva na cestu do Jajrovho domu, akurát, že stretáva ešte niekoho, kto je v oveľa horšom stave. Ženu, už dospelú, ktorá 12 rokov trpí na krvotok. A on sa pri nej zastavil. Vieme si predstaviť, čo sa muselo odohrávať v tom zástupe. Veď predsa každý, kto sa nechá strhnúť svojimi emóciami, tak si povie,
veď zachraňujme malé dieťa, veď ono má celý život pred sebou, že neoplatí sa tratiť čas teraz na niekoho, kto aj tak už 12 rokov je chorý a pritom neumiera, čiže on ešte počká hodinku, dve, možno aj deň, dva. Ale Ježiš Kristus na to pozerá inou logikou. On sa nenecháva strhnúť emóciami a práve preto môže konať svoje dielo, práve preto môže svedčiť o prítomnosti Boha v tomto svete, pretože sa nenecháva strhnúť emóciami. To je taký veľmi dôležitý odkaz aj pre mňa, verím, že pre mnohých z nás, ktorí sa veľmi ľahko necháme strhnúť emóciami. Človek, ktorý sa takto nechá zmiasť tými svojimi vlastnými pocitmi, tak potom je veľká pravdepodobnosť, že on zmarí Božie dielo, že on nebude schopný svedčiť o Bohu. Deje sa to tak, keď sa napríklad nášho srdca zmocní hnev. Potom ťažko asi vydáme svedectvo o tom, že patríme Kristovi. Veď ten hnev sa musí nejako dostať z nášho vnútra. A tak s takým hnevom reagujeme aj na ľudí okolo nás. Nedokážeme vyriešiť nejaké problémy. Nie sme šíriteľmi pokoja, ale šíriteľmi toho hnevu, možno niekedy až nenávisti, toho, čo sa skrýva v našom vnútri, čo na povrch tlačia naše emócie. Nie sme schopní svedčiť o tom, že sme Kristovi, že jemu patríme, že Boh je v našom živote. Ale keď si necháme odstup od týchto emócií, keď budeme prosiť Boha o to, aby on nám dovolil nad tým všetkým panovať, držať nad tým svoju ruku, tak potom je veľká pravdepodobnosť, že my skutočne o Bohu svedčiť budeme. Veď aké je to úžasné, keby každý jeden z nás podľa tých 8 blahoslavenstiev bol požehnaný práve preto, že je šíriteľom pokoja. A ešte taká tretia myšlienka, ktorá je tiež veľmi dôležitým odkazom aj pre tento dnešný svet, je práve to, že táto žena, ktorá je v strede tohto príbehu, tá, ktorá sa tam v tej ulici tlačila na Ježiša Krista, a len sa dotkla obruby Ježišovho plášťa a cítila, že krvotok ustal. Cítila, ako sa jej vracia moc, že je uzdravená zo svojej choroby. A ona mohla spraviť jednu vec, a to znamená vytratiť sa z toho zdavu, utiecť preč, nepriznať sa k tomu, kedy Ježiš Kristus volal, kedy ju hľadal. Ale ona si povedala, keď Ježiš Kristus je ten, ktorý hľada človeka, tak potom je veľmi dôležité, aby som sa s ním stretla. A tak ona, aj keď so strachom a s obavou, sa priznala k tomu, čo spravila, priznala sa k tomu, čo sa jej stalo. Aby mohol byť človek úplne uzdravený, tak je potrebné, aby on sa skutočne s tým Bohom stretol. A toto je taký dôležitý odkaz pre nás, lebo my mnohokrát vo svojom živote, vtedy, kedy nás netrápia žiadne choroby, kedy neriešime žiadne problémy, kedy necítime prítomnosť žiadneho kríža, kedy nemáme vo svojom živote žiadne nesplnené túžby, všetko ide podľa nášho plánu, tak potom nehľadáme tú Božiu blízkosť. Nehľadáme prítomnosť nášho Boha v našom živote. Obchádzame ho takým širokým oblúkom. A pritom Kristus, si všimnete, vynaložil veľa energie a úsilia na to, aby prekričal dav, aby spomedzi toho zástupu, ktorý sa na neho tlačil, našiel tú, ktorá sa ho dotkla. Lebo vedel, že na to, aby bol človek skutočne zdravý, skutočne požehnaný, skutočne slobodný, on sa musí so svojím Bohom, so svojím stvoriteľom a spasiteľom aj reálne stretnúť ako osoba s osobou. A tak to, keď ja v dnešný deň nepociťujem žiadnu chorobu, nepociťujem žiaden problém, nepociťujem žiadnu úzkosť, to neznamená, že som zdravý, že som slobodný, že som požehnaný. Stane sa to skutočnosťou až vtedy, kedy sa ja ako človek stretnem so svojím Bohom, ako osoba s osobou. A to platí nielen o nedeli, nielen o tom dnešnom dni, ale o každom jednom dni nášho života. On nebude nikdy naplno zdravý, naplno požehnaný a naplno slobodný, pokiaľ si každý deň nenájdem ten čas a nestretnem sa s Bohom ako osoba, ako človek so svojím stvoriteľom. Amen.